Keď cestuješ do Vietnamu, toto nesmieš vynechať. Určite už všetci poznáte veľkomestá ako Hanoj alebo Ho Chi Minhovo mesto, poprípade jeden zo 7 prírodných divov sveta Halong Bay, ale počul si už o krásovej oblasti Trang An. Ako jediná cestovka na Slovensku a v Čechách navštevujeme práve tento národný park. Spoločne sa na malých drevených člnoch vydávame objavovať tieto krásové ostrovčeky. Dokonca navštevujeme niekoľko jaskýň, kde si naozaj musíme dávať pozor na hlavy. A toto miesto je tak čarovné, že si ho dokonca vybrali aj tvorcovia filmu King Kong na jeho natáčanie. Ale to nie je všetko. Spoločne si dáme aj trošku do tela a vystúpime na vyhliadku Hangmua, kde musíme zdolať 400 schodov do neba a užijeme si tak nádherné výhľady na celú túto krásovú oblasť. Toto miesto je dôležité aj z historického hľadiska, pretože práve tu bolo prvé hlavné mesto Vietnamu. Takže na tejto plavbe nachádzame aj množstvo pozostatkov z buddhistických chrámov práve z tohto obdobia. Západ slnka si užijeme z najvyššej buddhistickej pagody vo Vietname Bai Dinh, kde sa vieme dostať až do výšky 100 metrov a užiť si naozaj ten najkrajší západ slnka ponad rýžové políčka vo Vietname. My z Victory Travel navštevujeme aj najstarší národný park vo Vietname Cuc Phuong, ktorý je stále domovom niekoľkých endemických druhov primátov a my toto záchranné centrum primátov pravidelne navštevujeme a podporujeme. A preto, ak chcete zažiť Vietnam trochu inak, pozrite si naše stránky victorytravel.sk, nájdete si vhodný termín a budem sa na vás tešiť.